Keď sme prišli nad obcu Šuňava, kde bol brloch lokalizovaný, tak už z diaľky sme počuli plač malých medvediat. Bolo 11. marca 2020. Príroda sa pomaly prebúdzala po zime, ktorú ešte prezrádzali náhodné snehové polia. V neistom počasí prišla prvá informácia o medveďom brlohu a dvoch zrejme osirelých medvediatách. A keď sme videli, že všade naokolo je ticho, že nikde sa nič nehybe, tak vo dvojici sme sa k brlohu priblížili a tam sme našli už teda iba jedno medvedia. Bola to Máša. Filipa sme našli za nejaký čas skotulaného pár metrov pod brlohom. Boli to úplne malé medvediatá, ktoré vlastne prišli o mamu takým dosť netradičným spôsobom. Mama si vybrala nešťastné miesto na brloch, pretože porodila mladetá v priestore holorubu. To znamená, že tam, kde sa narodili, bola lesná ťažba v čase, keď ich našli. A ona zrejme pod tlakom padania stromov, motorových píl, traktorov a kriku robotníkov odtiaľ utiekla. Je to dosť akože drsné byť v takom priestore. Tak to nezvládla jednoducho. Ušla a asi už nemala guráž na to vrátiť sa ku ním. Takže oni ostali v tom brlohu samé. Z prázdneho brlohu putovali dvaja vysilení a podchladení medvedí súrodenci do Zázrivskej záchrannej stanice. Bolo, že to kriku, keď prišli. Svoje robil hlad i nepokoj bez mami. Au! Kolotoč starostlivosti o medvedie bábetká sa roztočil. Infúzie, prvé hlty mlieka z cumlíka a obrovská snaha zachrániť, čo sa dá. Dostavili vlastne tie infúzky, aby ich to zosilnilo, aj proti brúšku niečo. A postupne sa štartovali. Ako papali od malinka dobre, ale trvalo to asi aj zo 2 týždne, dokým prestali grckať. Keďže boli také malinké, oni naozaj potrebovali len to papať, teplúčko, masírovať brúško. Presne to minkošeň ako bábetko potrebuje, aby malo čistú rytku, aby ju neštípalo, keď sa vykakalo. A čo sa týkalo chodenia, ešte moc nechodili. Oni sa len tak medzi sebou tak žili. Zo začiatku bolo treba k ním vstávať každé 2 hodiny. Hlad je hlad. Keď sa zobudil jeden, bol hneď hore aj druhý. Naraz jedli, bdeli i spali. Rovnaký režim prácu s medvedími deťmi rozhodne uľahčoval. Ako rástli a silnili a priberali na váhe, tak robili presne tie kroky, že už po 2 týždňoch už začali behať po dvore, okukávať sa, vždy sa vracali do toho svojho košíka a ani nevieme, ako to zrazu uplynulo. Už tu behali po celom dvore, po všetkých stromoch, mali svoj bazénik. Keďže boli obaja odchovaní na fľaške, bez ktorej by neprežili a ľudí považovali za svojich, šanca na návrat do prírody bola nulová. Bolo ich teda treba pripraviť na život s ľuďmi. Máša a Filip sa skamarátili s každým, s kým prišli do kontaktu. Okrem ľudí zbožňovali sliepky, pávy, psy i zajaca. Náhodná kombinácia s ťapou zohrala v ich životoch dôležitú úlohu. Naučila ich jesť zeleninu, hrabať korienky i ňúrať v zemi. Oni aj nevedia, že sú medvede. Oni majú pocit, že keďže vyrastali medzi ľuďmi, že sú parťáci a tak to má byť. Ako si myslím, že sme ich perfektne pripravili. Po 4 mesiacoch a 10 dňoch čakala medvediatá náročná skúška. Od príchodu prvýkrát oddelený, prvýkrát mimo stanice, prvýkrát na dlhej ceste. Viac ako 200 kilometrov zvládli, aby uvideli svoj nový domov.
Svojím spôsobom je to naozaj prvýkrát, kedy sa do zoologickej záhrady v Košiciach dostal slovenský medveď zo slovenskej prírody. Takže pre nás je to ako pre zoologickú záhradu, ktorá vznikala na prezentáciu fauny karpatského oblúka dávno, dávno, veľmi zásadný milník, že sa k nám dostali teda práve čisté karpatské slovenské medvede. Máša a Filip sú v Košickej zoo najmladšou medveďou generáciou. Ich novým domovom je teraz údolie medveďov, približne 10 000 m2, ktoré z údolia robia najväčší priestor na chov tejto šelmy na Slovensku i v Česku. Je to prírodný typ výbehu, výbehmi preteká potôčik, ktorý v letných mesiacoch, pokiaľ je dostatok vody, umožňuje aj niečo na spôsob mačania sa v tej bažine alebo v tej veľkej mláke vody. Tie výbehy sú neni betónové, ani hlinené, ani drevené, ani železné. Sú to trávnaté výbehy, kde vlastne ten životný priestor našich medveďov ohraničuje elektrický ohradník. Vnútri majú spravenú v jednom boxe spálňu, to znamená, majú tam urobenú takú pomerne zaujímavú palandu poschodovú, aby sa naučili využívať aj rôzne úrovne terénu. Máša s Filipom sú teda 12. a 13. medveďom, ktorého Košická zoo chová. Aj tá generácia chovateľov, ošetrovateľov sa mení a práve preto sme aj predtým sa boli pozrieť na to, ako prebieha tá starostlivosť a veľmi potešiteľný je aj fakt, že kolegovia zo Zázrivej prejavili záujem a že prídu na tie prvé dni a pomôžu im s tou aklimatizáciou a samozrejme aj ošetrovateľom s radami, ako pokračovať ďalej. Keď to zhrniem, my urobíme všetko preto, aby sa tu cítili dobre, aby prežili šťastný život, keď už teda kolegovia v záchrannej stanici Zázriva sa postarali o to, aby prežili tú prvotnú traumu, ktorou bola strata matky. I got a Bible verse tucked in my jeans. Mama put it there when I was 15. She told me it was up to me to choose good or bad or in between. Well, the road it winds and trips me up. I have often made a mess of stuff, but when I bow and bend my knee, I'm praying that you know the honest part of me. I wanna always be true to you, even when it gets heavy to do. I'll move the rocks out of the levee. Let every loving word I say flow and wash over your sweet soul. Aj Mašenka sa mi už dá dať na ruky takto.
pre tie medvede sa zmenilo akurát ihrisko. Smejeme sa na tom, že oni ani nejak nepocítili zmenu, iba zmenu ihriska, ako keď decko zoberiete a preložíte ho na iné ihrisko a ono sa hrá na inom ihrisku. Všetko v pohode. Krásne, ako spokojnosť neskutočná. Nič lepšie sa nemohlo stať. Sme im to dlžní.